Dobré ráno, moje meno je Kristína a som veľmi rada, že vám môžem predstaviť výzvu Bebe Dobré ráno. Vytvorili sme 30-dňový tréningový plán, v ktorom každý deň začíname kardio rozcvičkou, založenou na princípe intervalového tréningu. Striedame krátke cvičenie s krátkou pauzou. Sami si môžete vybrať dĺžku vášho cvičenia, 1, 2 alebo 4 minúty a dni, v ktorých budete cvičiť. Vyskúšajte si spolu so mnou, ako vám jednoduché ranné cvičenie pomôže rozprúdiť metabolizmus a vyvolať chuť na raňajky. Rozcvička a raňajky sú základom vášho dobrého rána. Poďme teda na to. Prvým cvikom v tejto sérii je lifting, čiže vysoká práca členkou. Postupne odlepujme päty od zeme, paže, pozdĺž tela a krásne dýchajte. Tak je tu krátka pauza, postavíme sa do pozície drepu a postupne pôjdeme posúvať zadok dole pod úroveň kolien. Krásne rovná dlhá chrbtica, pevné brušné svaly. Nádych s výdychom hore. Opäť pauza. Máme čas sa zrovna do ďalšej pozície. Pripravíme pozíciu dosky, dlane pod ramená, krásne stabilná panva a priťahujeme kolena k hrudníku. Opäť pauza. Pripravíme sa do pozície na chrbte a budeme posilňovať brušné svaly. Snažíme sa položiť dlane na kolena a postupne zabalovať chrbát a aktivizovať brušné svaly. Výdych. Tak to bola ukážka jednej zo sérií našej výzvy Bebe Dobré ráno. Budem veľmi rada, ak sa aj vy sami do našej výzvy prihlásite. Budem sa na vás tešiť na bebevýzva.sk.